Los Angeles Ako sa volá to? Gabriela, pýtam sa. Veríte, že Ježíš zomrel za vás? Veríte, že Boh vám odpustí každý deň hriech? Cítite vo svojom živote, že ste hrieška a potrebujete Ježíša Krista? Amen. Halleluja. Ja vám budem hovoriť modlitbu a dneska môžete prijať Ježíša Krista. Boh vám odpustí každý deň. Zaverte si oči. A opakujte za mňa. Pane Ježiša, dneska som počul tvoje slovo. Pane Ježišu, ja verím, že si zomrel na kríži za mňa. Pane Ježišu, odpusť moje hriechy. Očisti ma svojou svetou krvou. Pane Ježišu, dnes prichádzam pre teba. Pane Ježišu, dnes som sa rozhodol, že otváram svoj život, svoje srdce pre teba. Prijímam ťa za svojho Pána, Spasiteľa a Kráľa. Amen. Pane Ježišu, všetko práve Kanáka Doma Gabriela. Práve teraz Duchu Svätý dotkni sa jej života. Naplň jej život. Práve teraz. Modelná paráda v tu ti Isus Deva miloraj. Sláva Tvoji oči. Každý, kto chce modlitbu, môže prísť, ale chcem prv sa modliť za Laciho a jeho manželku. Môžete prísť? Môžeš? Halleluja. Môžete chvála? Chcem, aby sme chválili Pána. Máme ešte 15 minút. Bratia a sestry. Chcem, aby sme chválili Pána. Halleluja. Sláva Ti, Otče.